to Pierre. Big Scary Christmas. Big Scary... Čaute pri novom videjku. Dneska si spolu ideme ukázať všetky čiapky. Proste čiapky, toto čo mám, alebo toto. Aj tých nejakých petov, ako je napríklad kapibara, alebo žaba, alebo ešte klaun. Hej? Už to neviem získať. Toto viem, nevie. Dá sa. Proste poviem to. Mám toto. Z toho automatu. A potom toto tu je z druhého automatu. Hej, takže tu musíte mať 20 tých banánnych vecí. Hej. Takže ideme prv asi na túto vec, potom pôjdeme tu, tak vám aspoň ukážem. Tento je v leveli, je to level 7, vlastne jeden viete získať tam v tom, ideme si to ukázať. Je jeden. Tu tá čiapka. A potom druhá. Vidíte? Presne tu na. Tak môžeme ísť za ďalší. Dobre, takže môžeme ísť na tento a tento. Sú v rovnakom leveli sa mi zdá. Áno, sú v rovnakom leveli, takže môžeme ísť na ne. Je to level 9 a jeden je v tamtom hrade vo vnútri. Áno, je tam fakt. A druhý je tam v tom bludisku, tam úplne. Idete sem, tu, a musíte ísť úplne tu doprava. Tu, jak budete, pôjdete sem a tu ho máte. Presne tam je niekde štart, vidím ho. A státe niekde, pôjdete sem a budete mať ten ľadový. No. A dobre, ideme na ďalší. Toto. Takže poviem vám, toto je level 11, je to level 11, musíte všetky tie koly tam urobiť, to ja teraz nejdem robiť, lebo to je na dlho a získate tam toto, ale to na budúce urobím a budem mať tú žabu za peta. Toto je pri oku, takže toto sa nedá získať, neviem, ja som to ešte nezískal. Potom toto je na Plute, na Venuši a na Marse. Potom toto už neviete získať, lebo bolo to v strome. Už sa to nedá, už som to mal, ale už sa to nedá, lebo to bolo v strome. Takže to je už navyše jedna vec. Dobre. Kapibaru. Môžeme ísť na kapibaru a toto je level 20, dokončíte level 20 a máte ho tam. Dobre. No. Ideme na kapibaru. Dobre, je to level 13 a tá kapibara, to je ten pet, čo mám, neviem kde je teraz, ale tam je oko, takže môžeme ísť na to, je to veľmi easy. Pôjdete sem, tu sú kamene a tu na hneď je kapibara, môže byť. No, takže to je všetko a ideme na ďalšieho peta. To sa dá získať ľahko, úplne, je to levely, pôjdeme tam o chvíľu. Lenže toto nemám, to sa dalo a potom pôjdeme ešte na tohto a tohto. A to sú všetci, hej, takže ešte traja. Takže môžeme ísť na tento. Dobre, je to level 12 a on sa laguje. A tak nie. Dobre, môžeme ísť.
sem, pôjdete sem, pôjdete tu a tu máte hotovo. Vidíte, pozrite, toto a toto. Tam v hornom automáte toto sa nedá, lebo to už to bolo, pozrite. If you see on this that has got the game in the first year of the big scary begging out. Takže znamená to, že keď ste, viete to mať na sebe iba vtedy, keď ste to hrali, keď začínala tá hra. Vlastne keď ešte úplne tie mapy neboli hotové, tak toto tu ste vedeli získať hneď. Okay. Tak a môžeme ísť na túto vec a potom ideme na toto. Takže toto je 19 a môžeme sa tam rýchlo dostať. Nie je to nič ťažké, tak ideme tam. Inak, ak sa vám toto videjko bude páčiť, nezabudnite nahodiť like, odber, aby vám neutekli žiadne takéto videjka. A my už ideme tam. Takže potrebujete už máme tieto tu. Takže to je dom, ktorý vedí tady, presne v tom domke tu, idete dole, hej. A tu vzadu by mal byť on. Vidíte, to mám teraz na hlave. No, to je poslednú vec, čo je ten klauník a je to level 15. Áno, je to level 15 a pôjdete. On je tam. Dobre, takže pôjdete tu takto. Tu a to by bolo všetko a čau.